Poviem ti tajomstvo, Ruth, ale v stredoveku nebol bold food. Takže dnes som počula niekoho hovoriť, ženy patria do kuchyne. A ja som si pomyslela, vieš čo? Toto nie je o kuchyni. Ani nikdy nebolo. Je to o tom, že týmto mužom chýba pocit, ktorý kedysi mali automaticky. Kedysi ženy nemohli pracovať ani sa vzdelávať. Museli byť poslušné, ticho a stačilo, že si sa narodil ako muž a mal si okamžite autoritu. Takže stačilo sa narodiť ako muž a mal si okamžite autoritu? O ktorom historickom období presne hovoríš, Ruth? Poviem ti tajomstvo, Ruth, ale v stredoveku nebol bold food. Dokonca ani neboli chladničky v supermarketoch, že zoberieš domov mrazenú pizzu. Tam to bolo tak, že žil muž a žila žena s deťmi, prípadne ešte aj so starými rodičmi žili, alebo aj viac generácií v jednom domčeku, lebo bola obrovská chudoba tých bežných roľníkov. A niekto musel robiť celý deň na poli a niekto sa musel starať o domácnosť a o deti a variť a tak ďalej. A asi mi dáš za pravdu, že by bol mierny nezmysel, keby muži šúpali zemiaky a ženy dreli na poli a chodili do vojen. Takže prirodzene si podľa fyzickej sily rozdelili úlohy tak, aby to dávalo zmysel.